Obec Nižný Kručov leží v severozápadnom výbežku východoslovenskej nížiny na úrodných terasách rieky Tople. Od okresného mesta je vzdialená len 4 kilometre. Prvá písomná zmienka o nej pochádza z roku 1327. Nižný Kručov bol državou zemianskeho rodu Kručajovcov, ktorý podporoval stavovské povstania a jeho členovia zastávali v Uhorsku významné spoločenské posty. V súčasnosti sa Nižný Kručov radí k menším obciam s počtom obyvateľov 418. Nazýva sa tiež predmestím Vranova nad Topľou, nakoľko púta pozornosť prírodou. Dominantnou stavbou v obci je rímskokatolícky kostol zasvetený Premeneniu Pána, ktorý je postavený do pekného prírodného prostredia na návrší. Pochádza z roku 1796. Jeho vnútro skrýva viaceré historicky hodnotné relikvie. Pred kostolom môžu veriaci vzdať úctu kresťanským ideálom pred krížom. V súčasnosti prebiehajú záverečné práce na novom dome smútku, ktorý sa nachádza v blízkosti miestneho cintorína. Taktiež sa dokončuje rekonštrukcia obecného úradu, kde sa nachádza aj materská škola. Od roku 2007 sa naša obec môže pochváliť aj kvalitným multifunkčným ihriskom, ktoré ako jediné na Slovensku je postavené na kopci. Obec patrí do združenia cestovného ruchu Ekovalaly, pretože jej okolie ponúka dobré turistické a cyklistické podmienky.